Dnes majú sviatok vtáci sťahovaví, ale nebude to také veselé ako rovnomenná pesnička od dvojice Haber a Patejdl a ani také vtipné ako rovnomenná pesnička od dvojice Lasica Filip. Bude to o skutočných vtákoch sťahovavých, ktorých žije na Slovensku viac ako 100 druhov. Na jeseň odletia a na jar sa vracajú späť. Toľko učivo základnej školy. O sťahovavých vtákoch sa točia nádherné dokumentárne filmy. Štebot vtákov v rozkvitnutých lipách patrí k najkrajším koncertom pod holým nebom a taký návrat lastovičiek je pre mnohé rodiny doslova sviatkom. Sťahovavé vtáctvo sa nám dostalo aj do ľudových múdrostí a pranostík. Nevšímame si ich priveľmi, ale ak sa premnožia komáre a iný otravný hmyz, hneď si spomenieme. Majú sviatok operence. Tie sťahovavé 9. mája oslavujú, ale nie je veľmi čo. Ubúdajú drastickým tempom, asi 25 miliónov ročne, len v Európe. Rekordérom je Malta, ktorá zo zabíjania drobných operencov urobila zábavu a obhajuje ju tým, že je to ich tradícia. Zvyšok, ktorý na ceste do teplých krajín prežije prelet Stredozemným morom, pochytajú a zjedia v Severnej Afrike. Preborníkom je Egypt, kde v sieťach uviazne približne 8 miliónov operencov. Do boja za ich prežitie sa pustili ľudia, ktorým záleží na budúcnosti tejto planéty, vyvíjajú tlak na vlády v Severnej Afrike a na Blízkom východe. Publikované štúdie odhaľujú aj najbežnejšie metódy nelegálneho lovu, streľba, chytanie do sietí, používanie nahrávok vtáčieho spevu na prilákanie veľkého množstva vtákov na miesta s pascami a mimoriadne kruté sú lepidlá na vetvách stromov. Čo sa týka druhov, ktoré sú obeťami nelegálneho zabíjania, štúdia odhaľuje, že na vrchole zoznamu je pinka lesná, zmiznú 3 milióny ročne. Nasleduje penica čiernohlavá, prepelica poľná a drost plavý. Zoznam je príšerne dlhý a plný chránených druhov. Svetový deň sťahovavého vtáctva nie je žiadny 1. apríl, oslavujeme ho dokonca 2-krát ročne, v máji a v októbri. No najlepšou oslavou bude, ak zabránime ich vyhynutiu.